Vedeli ste o tom, že minulý rok minister ozbrojených síl kúpil tanky za 3 milióny eur? Prečo on sem nepríde, aby som sa ho opýtala, na čo nám to kurva bude? Kam to dáme? Lebo Slovensko je vo vojnovom konflikte neustále, hej? A mňa by zaujímalo, kde sú tie tanky? Však to za 3 milióny eur asi ich není 5, nie? Koľko stojí taký tank? Však to nemôže byť drahé. Akože voziť sa na tom nedá, bývať sa v tom nedá. Ja som kurva zvedala, kto to bude šoferovať? Tí nasratí učitelia a zdravotné sestry, ktorým tie 3 milióny chýbali. Ale na čo nám to naozaj bude? To je akože keď Trumpovi... Nie, akože keď Trumpovi picne v tých štyroch vlasoch, si povie, že idem tu si podmaniť strednú Európu, tak si povie, oh, pozor, Slovensko má tanky za 3 milióny eur. A podľa toho, jak nás poznáme, jak tých tankov je dosť veľa, tak my ich máme niekde odložené. Hej. My ich máme niekde odložené na zelenej luke v Tyrolsku. Hej. A jak náhodou sa stane tá vec, že nás niekto napadne, hej, tak my čomu povieme? Počkaj chvíľu. Dojdu tie tanky, daj nám 3-4 týždne z Tyrolska a ti ukážeme. Hej. Morho. Hej. Thank you.